ráno čučí, ľavou rukou idem po podatku, sme sa rozprávali kvôli tomu, aby mi tú ruku nezablokoval. Pravá ruka ide sem, lenže on je silný, zablokuje mi tú ruku, nie som schopný pokračovať ďalej v technike, čo som chcel. Hlava ide na zem, pravý hák ide cez neho, posadím sa na obidve kolená dole. Potrebujem si stiahnuť dole, chytím ho za plece, ľavá ruka zakontroluje hlavu. Pravá strana ide na jeho pánok, prejdem obidvoma nohami sem. Nohami ho kontrolujem, zase je to časová lupa, pomaličky vysvetľujem. Posuniem sa tak, aby som si ich nesadol do tejto pozície, hlavu nohu zodvihnem. On vie, že je zle, preto si ich hneď spojil ruky. Prehodím si ruky kvôli tomu, aby som si vyťahol hlavu nohu, spojím si nohy tu. A ešte raz. Ľavou rukou si potiahnem jeho lakeť smerom na ľavú stranu, pravá ruka ide vždy základné pravidlo, lakeť ide vždy na zápestia. Nebudem ťahať takto, tam málo toho niekedy otvoríte, lepšie je to tu. Spravím, ako keby som otváral dvere, tento pohyb, zavážim sa dozadu. On otvára, nebudem držať ruky takto, lebo nekontrolujem líniu palca, tým pádom sa vie vytočiť, ale prejdem obidvoma rukami sem, posuním sa. Ľavú nohu zodvihnem semka, kolena dám čo najvyššie k sebe a v podstate lámem jeho lakeť.